Vážení diváci, predstavujeme vám nové multifunkčné zariadenie, náš nový Supermobil. Nechce sa ti umývať riad a čakáš, kým to urobí niekto za teba? Nečakaj, vlož tvoj Supermobil do umývačky a on robí všetko za teba. Jar sa môže schovať, všetko je čisté a ako nové. Zavolá ťa kočka na rande a ty máš strnisko ako bezdomovec? Žiadny problém pre náš nový Supermobil. Hladký ako detská prdelka. Chceš byť v kontakte s tvojimi blízkymi, aj keď si kdekoľvek na svete? Ľahká pomoc. Náš Supermobil príjma nielen SMS-ky, ale aj faxy. Proste super! Tvoj najbližší priateľ ťa pozve na pohreb svojej svokry, avšak ty nemáš vyžehlenú košeľu a nechceš vyzerať ako pako? Pre náš Supermobil úplná hračka. Nie si si istý orientáciou svojho spolubývajúceho a nebaví ťa už spať zadkom k stene? Neveril by si, ale aj toto vyrieši náš Supermobil. Si ďaleko od domova a tvoja mamička ti neposlala jedlo? Nevadí, Supermobil je zložený z konzumovateľných komponentov, takže poslúži ako výdatná a super strava aj v tých najťažších časoch. Pozeraj to okolí. Počkaj, sa postane, to bolo lepšie vidno. Dobré. To je krajina. Nejde nikto za nami, aby sme nevyzerali jak trapy. Ale Si ďaleko od domova a tvoja mamička ti... Neotáčaj sa na mňa, veď ja vidím. mám robotu, nevidíš. Tvoj najbližší priateľ ťa pozve na pohreb svojej svokry a ty nemáš vyžehlenú košeľu a nechceš vyzerať ako pako? Pre náš Supermobil žiadna malina, či žiadna dopiť. Tvoj najbližší priateľ ťa pozve na pohreb svojej svokry, avšak ty nemáš vyžehlenú košeľu a nechceš vyzerať ako pako? Pre náš Supermobil žiadna malina. Kokot vidno do piče. Zhaslo mi. Už bol šetrič, musím odblokovať ešte raz. Dobre. Potom dá sa... Aj tuto som šťal, orech. Super. Víš, ako sa štíval vlaku? Hej, počkaj, nechcem sa ošťavať. Zase žiletkou.